Na facebookovej skupine Košice Kuriozity sa objavil bizarný príspevok. Na obrázku z autobusu sa nachádzal označovač lístkov. Na označovači bol prilepený úradný oznam. Citujem, priložte kar celou plochou k čítačke. Tak vidím, že niektorí viete asi, že... Ja som to už vážne... priložili. Ja som vážne nevedela, že to slovo vo východňarčine, alebo ako znamená, teda okrem karu, čo viem, čo je, aj teda niečo iné. Tak neostal ten príspevok samozrejme bez komentárov, napríklad. A keď nemám kar, pýta sa Anka. Tak necestuješ, zareagovala ďalšia komentujúca. Vyskúšal som a nič. Priložil som a nič. Zajtra si dám načipovať nový kar, komentovali ďalší. Tomáš, ty si tu jediný z nás ako od z východu. Od prameňa. Od prameňa. Je to naozaj... Je to fakt? Je to tak a ja musím povedať, lebo tu sa rozpráva o tom, ono sa hovorí, že to používajú Košičania, alebo že to v košickom slengu áno je, ale je to vypožičané z romčiny. Čiže lebo, to po romsky? Áno, je to v romčine, my sme v Košiciach veľa slov, akože poznáme, že to je taký čávo, to je tiež vlastne čávo, je z romčiny. Veľa tých romských výrazov tam je a kár je jeden z najkrajších. Najkratších si chcel povedať. Lebo ja si pamätám, myslím, ako školáci hrávali futbal a mali sme veľa spolužiakov, Rómov, v našom týme patrili medzi najlepších futbalistov, inak to je škoda, že mnohí sa potom tomu ďalej nevenovali, mohli mať fantastických reprezentantov futbalových a my sme sa museli naučiť tú romčinu, lebo sme po sebe vykrikovali, nahraj a takto a pamätám sa, že my sme mali naozaj na rozhodcov, to bolo univerzálne, lebo to nevedeli, keď prišli hrať z Bratislavy tým, tak to išlo kár, hej, hore jedno lietalo, ale pamätám sa, že raz sme hrali proti takej inej dedine. A tak som tak jemne favloval takého tiež romského chána, on spadol a sa tak postavil a na mňa osočil a hovorí, že chas mrokar, čo znamená, že zjedz mi kár. A ja som netak svlekul, a som hovoril, že chas tu a on tak sa pozrel na mňa, že skadial viem, hej, že toto. A vtedy som mal taký rešpekt na... Normálne som videl, ak si predom dávajú pozor a tak, ale čo chcem povedať, že roky som na tom slovičku som zabudol a keď som toto čítal, tak si mi to pripomenulo, lebo ja som prednedávnom videl, a to prisahám na jednej stránke, ktorá predáva šaty, bolo, že núkame voľnočasové nohavice s čiernym karom. A ja som sa tak na tom bavil, lebo som si... To predstavoval? Stáli 130 eur, boli beznadene vypredané, čiže... No si predstavujú, tí chlapov, ja to klikajú a jak sú potom sklamaní, keď to... A kde je ten čierny kár, hej, akože... Takže... Ja len... Ty si to vedel, Mišo, že to Vedel. Tak ja som podobne, ja som Bratislavčan, ale zase u mňa tiež v triede bolo 8 Romákov v triede, takže ja som to vedel, ale len pre info, však ako slovenčina prevzala veľmi veľa slov z romštiny. Chálovať napríklad sa hovorí, ako jesť, gáčo, nie, však hovoríme, minžovať. To sú, alebo aj love, to sú všetko romské výrazy, ale Tomáš naozaj, on keďže je miestny, tak najhoršie je to, že on toto všetko, čo je aj v tejto téme, on to robí. On to robí všetko bez vyzvania a naozaj hoci kde, on skúsi, hej, priloží všade, on je toto, niekedy, no. Je zvedavý, čo sa stane. A občas sa nestane nič, ale občas sa mu niekedy aj podarí takto cestovať. Hej, akože, ale len autom, hej, že kár sem, kár tam. Ale... Ja si myslím, že ten pôvod je v šarišskom nárečí, že to je tak nejako pomiešané, jedna vec. Ale mňa by zaujímalo, že čo sa povie, keď niekto povie tam v šariši, alebo že si kardiak, to je čo potom? Idem na kardiologické ošetrenie. To není so srdcem, ne? Ako tomu mám rozumieť? No. A potom tie autobusy, že Ikarus, Karosa. To je... A čo si mám predstaviť teraz pod slovom, že karikatúra? To je ako túrovanie. Ja sa neodvážim, to ani preložím. Ty si to riadne... Karotka. Dosť. Ja to musím... Kardinál, to je ešte...
Kardinál Karotka. Alebo kartografia, to je teda inštitút, kde sa porovnávajú mapy. Milan, ale my sme to mali aj úplne naopak. To máš zamestnaní. Elektrikár, hej. Taxikár, hej. Mliekár, vlekár. To je, že môžeš... Počúvajte, toto ja som nechcela... Elektrikár, to je... Elektrikár. Ja som nechcela, aby sa to dostalo... Elektrikár, to je vlastne vibrátor. To je vlastne elektrický úhor. Elektrikár, no. Škoda, že nie je iba politikár. Politikár by mohlo byť. Áno. Pozrej, že politikárčenie, to je stretnutie. Stretnutie, no ani sa neodvážim povedať. Eňa, prosím ťa, prestaň. Musím vás pokárhať. Taká celku nevinná téma, kde sa to dostalo na akú vysokú jazykovednú úroveň. Sa bojím ďalšiu aj prečítať. No, ja nie som z východu, takže ja to vaše kár nepoznám, ale ja len viem... Ale naše poznáš, ne? Naše poznám, lebo viem, ale že kár sa... Že sa hovorí v hostine po pohrebe kár. No? A môjmu kamarátovi zomrel svokor a požiadal svojho syna školáka, aby išiel za pánom farárom a pozval ho na kár. Tak chlapec išiel na ten kár. A už som sa tešila. A... Si predstavte, že teraz pôjdeme na skutočný kár niekde. Nie. Budem... To bude smiechu. To bude radosť. Míšo, nás už nikto nepozve. Ale pán farár sa vyhovoril, že žiaľ Bohu nemôže ísť na ten kar, pretože má iné povinnosti. A chlapec povedal, no tak to mi je ľúto, tak na budúce. Ja si myslím, že fakt treba predstaviť. Ako si mám predstaviť teraz to slovenské, nie že porekadlo, ale také vyjadrenie, že bodaj ti psi na káre trúbili. No. To čo je? Presne to.